To by už nikoho nenapadlo, čo vymýšľa tady čo forma. Všetko však to je... Potom sa vyjde na slávnosti dole. Toto pekne Aby toto si dobre je. Maria! Poďte sa dole. Teda. Máme dobrý sused. Ja to čokoľvek povedal. A to chodia pobrať na operu. Teda to, tej sa žije. To je paráda. A ja sa nemusím pozerať. A zase aj ono. Deti zo školy pýta doma. Keď aspoň do týždňa by to mohlo niečo stane. Zimna, keď vyzerajú, ona príde od školu. A potom, aby sa... Jo, ja musím za 2 týždne. Maminka, toto nemusíš žiadne lieki brať. To je také zdravé. Vážne. Uvidím. No a teraz my by sme ti chceli zagratulovať, lebo my sme ti ešte negratulovali. Ešte teraz ty Tak už tí, kto ma všetko pomôžkávali. Majú teraz koho budú Román Milá Vaska, Julia Kozárová, Strenovca. 80 rokov ľudského života predstavuje veľkú knihu, ktorej každá strana pripomína roky prežitých starostí, ale aj radostí. Veľmi dobre si uvedomujeme, čo ste pre nás urobili a za čo všetko by sme sa vám mali odvďačiť. Sme šťastní, že vám dnes môžeme zaželať veľa zdravia a Božieho požehnania s úctou a láskou detí. Emília, Jan, Etela, Ľubomír, vnúčatá Elka, Katka, Igor, Janka a pravnúčatá Stanko, Janka, Rastík, Zuzanka posielajú. Zaširináša skupina Progres má názov Cigáň, černý cigáň. Thank you.
Ona nevie filmovať. Vôbec ja budem. Ale prečo? Ty sa to vidíš. Ty to nám nevieš taká, ne? Láčik, te prstíky. Prosím. Musíme sa všetci, poď ku mne raz, nebo sa nič neurobi. No, tie volačo. Zvedavý. Ako sa ti páčilo Majka v Štúrovej? Hej, aj keď sa kúkala?